Rozumieme, že virtuálny svet, digitálny svet, obrazovkové médiá je oblasť, v ktorom potrebujeme, aby sa deti naučili s tým zaobchádzať. Samozrejme, že je aj veľké riziko rozvoja závislosti, ale na rozdiel od iných typov závislostí, ako je napríklad drogy, alkohol a podobne, tuto nie je možná kompletná abstinencia. Do sveta, do nášho života obrazovkové médiá, virtuálny svet, internet patrí a patriť bude. A je tam aj množstvo veľmi hodnotného, dobrého obsahu. To, čo ale potrebujeme, je, aby sme všetci vnímali, že je veľmi dôležité naučiť sa s tým s limitmi a množstvom zaobchádzať. Určite odporúčame, aby v každej domácnosti vznikali postupne pravidlá, aby ste vysvetľovali deťom, od akého veku, koľko je vhodné, prečo je to tak. A aby ste tieto limity, ktoré sa stanovia, aj dodržiavali. Neznamená to, že máte byť super striktní, to znamená, že si nemôže dopozerať nejakú rozprávku alebo príbeh, ktorý má dieťa rozpozerané, ale je dôležité zhruba sa tohto pravidla držať. Určite odporúčame vo veku, kedy dieťaťu dáte jeho vlastné médium, aby tam boli rodičovské zámky, alebo aby ste kontrolovali priebežne množstvo času, ktoré tam vaše dieťa strávi. Napríklad povieme dieťaťu, že budeš si môcť pozrieť rozprávku a budeš mať na pozretie tej rozprávky pol hodinu. Tým pádom dieťa dostane informáciu, že čas pred obrazovkou je regulovaný, je limitovaný. Lebo keby sme to prirovnali k niečomu, tak môžeme to prirovnať napríklad k tomu, že dieťaťu dáme celú čokoládovú tortu, dáme mu lyžicu a necháme ho zjesť ju. Alebo dáme mu balíček cukríkov, veľký balík cukríkov namiesto obeda a povieme, že môžeš jesť. Tiež by sme to neurobili. Takisto aj tá obrazovka je vlastne nejaká porcia. A keď budeme učiť deti tomu, že má to nejaký začiatok a má to nejaký koniec, tak keď budú staršie, budú vedieť, že ten čas si majú nejako limitovať, že nemôžu skonzumovať vlastne celé to množstvo, čiže že nemôžu byť celý deň pred obrazovkou. Ak nebudete vedieť, aplikujte rovnaké pravidlá, aké máte pri sladkostiach. Sladkosti si nebereme na záchod, nebereme do postele, nepoužívame ich v nepomernom množstve, nedáme si ich pred hladnými jedlami. Úplne podobne zaobchádzame aj s digitálnymi médiami, obrazovkovými médiami. Stanovte si limity, stanovte si pravidlá, budú vám pomáhať v tom, aby sa s tým naučilo vaše dieťa zaobchádzať. Je veľmi dôležité, aby ste deťom vedeli byť vzorom. To znamená, aby tieto pravidlá platili aj pre vás, rodičov. Tak ako deti imitujú čokoľvek ďalšie, čo robíte, ako trávite čas, ako sa stravujete a dvojkolajnosť začne byť pre nich veľká téma. Pokiaľ vy po nich budete chcieť niečo, čo robíte zásadne inak, tak vaše dieťa začne bojovať o rovnaké možnosti. Buďte im v tomto zmysle preto dobrým vzorom, aby ste ich vedeli viesť zdravo. Medzi pravidlami, ktoré odporúčame ako pre deti, tak aj pre rodičov, aby takisto nemali tendenciu impulzívne siahať po obrazovkových médiách kedykoľvek, je, pokiaľ médium nepoužívam, tak ho vypnem a pokiaľ prichádzam domov, tak ho ideálne nechávam na jednom mieste. To znamená, ak je to možné, nenosím ho stále pri sebe, ale pokiaľ som na nejakom mieste, napríklad doma dlhšiu dobu, tak mám miesto, kde si ho odložím. Pre vaše dieťa to bude znamenať, že nebude impulzívne kedykoľvek siahať po telefóne, či vtedy, keď sa nudí, alebo vtedy, keď si potrebuje zregulovať svoje emócie.